Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. A to je teraz moje video, som tu nová, volám sa Zuzana a som tu nová, tu som povedala. Toto video je venované outfitom, vlastne som dobrá na outfity a mám samostatné video. Budem predstavovať 3 súťažiace, teda 3 Little Pet Shopy, ktoré už samozrejme asi poznáte. Iba jednu z nich a to je Lenka. Vystupovala vo videu Lenka a Emily. Vlastne to sú aj naše paničky. To je jedno. Ideme na vec. Čiže outfit číslo 1 je už na scéne a ideme ohodnotiť. Teda ideme hovoriť, z čoho všetko je. Čiže outfit číslo 1 je hotový. Teda je na scéne, ako vidíme, je to všetko letné, je zelený klobúk s bodkami, ako môžete vidieť. Ďalej šaty sú bodkované. Nie je síce zelená, ale náušničky bude mať zelené, keď sa vyrobia. Čiže outfit číslo 1. Prosím vás do komentárov, by som si prosila vaše názory na tento outfit a vlastne aj na ten druhý outfit, ktorý teraz budete vidieť, aj ten tretí outfit. Aj na každé moje videá, ktoré tu budú, lebo ja vás naučím aj, ako sa robia také šaty a tak ďalej. Čiže ideme na outfit číslo 2. Dobre. Outfit číslo 2 je už hotový a ideme sa na ňo pozrieť. Žlté, svadobné ako keby teda slávnostné šaty, na Veľkú noc, lebo je to s kuriatkom, čelenka červenej farby, ako môžete vidieť. Neviem to zaostriť. No. Outfit číslo 2 je hotový. Dobre, outfit číslo 2 je hotový a ideme na outfit číslo 3. Outfit číslo 3 je na scéne. Čierne šaty, okolo rúžová šatka, ako keby svadobné šaty, teda slávnostné, mašla. Tak už vieme, aké sú outfity dnešného dňa. A do komentárov som vám povedala, čo by som si prosila. A ďalšie video to je také, že kto vyhral. Nasledujú obrázky v týchto dnešných outfitoch. Ďakujem za pozornosť. Ahojte.